Prvý a základný fakt o svete je, že existuje. Ak to tak nemuselo byť a predsa to tak je, prirodzene to vyvoláva úžas a otázku, prečo je tu niečo a nie nič? Prečo vôbec niečo existuje? Prečo je tu vesmír a nie večný stav ničoty? A prečo je náš svet taký, aký je? Prečo je poznateľný a ako je možné, že človek ho dokáže rozumom skúmať? Tieto zamyslenia nás môžu viesť k zaujímavým záverom. Veci, ktoré existujú, by sme mohli rozdeliť do dvoch kategórií. Jedna skupina vecí je podmienená, od niečoho závislá, dočasná. Pre svoju existenciu potrebujú iné veci alebo príčiny. Je pre ne možné, aby boli iné alebo aby neexistovali. Napríklad ľudia, zvieratá, rastliny, planéty, stolička, na ktorej sedíš a podobne. V podstate všetko, čo bežne vidíme a poznáme. Sú však aj veci alebo stav vecí, ktoré sú nutné, nevyhnutné, nemôžu byť iné. Napríklad 3 strany trojuholníka, pretože je nemožné mať trojuholník s viac alebo menej stranami. 3 strany tvoria podstatu toho, čo to znamená byť trojuholníkom, alebo čo to je trojuholník. Možno sa pýtaš, že čo to má spoločné s nastolenou otázkou. Ide o to, že teraz, keď poznáme dve kategórie vecí, potom čo je vysvetlením všetkého, čo existuje, respektíve nášho vesmíru? Ktorá z tých dvoch kategórií? Bude to niečo nutne existujúce, pretože reťaz podmienených a od niečoho závislých vecí a bytí nemôže byť nekonečná. Musí sa niekde zastaviť pri nejakom prvom bode, základe, ktorý už nezávisí od ničoho iného. Je potrebné, aby tu bol aspoň jeden takýto základ, inak by v podstate nič neexistovalo. Nemôžu existovať len podmienené a od niečoho závislé veci. Napríklad, ak si chcem požičať knihu a opýtam sa ťa, či ju máš, ty mi povieš, že nie, ale že mi ju môžeš dať, len si ju musíš najprv požičať od sestry. Povieš mi ale, že ani tvoja sestra ju nemá, ale môžu ju mať, ak si ju požičia od kamarátky. A teraz má ju jej kamarátka? Nie, ale môže ju mať, ak si ju ona požičia od svojho suseda. Ale ten ju tiež nemá a musí si ju od niekoho požičať. Predstav si, že tento proces pokračuje takto do nekonečna. Teraz vec je v tom, že ak nikto nemá danú knihu, nikdy ju nezískaš ty ani ja. Nezáleží na tom, aká je dlhá reťaz požičiavania. Knihu môžeme mať len vtedy, ak je tu niekto, kto ju má, kto ju vlastní a kto si ju už nemusí od nikoho požičať. Podobne je to s existenciou. Niečo môže existovať len vtedy, ak je tu niečo alebo niekto, kto svoju existenciu už neodvodzuje od ničoho iného a kto svoju existenciu nemusí získať od nikoho a ničoho iného, ale kto existuje sám o sebe, kto je vlastníkom existencie ako takej, existencie samej. Existencia je v podstate ako kniha, je odovzdávaná. My ľudia sme ju získali od rodičov, ty od svojich rodičov a tak ďalej. Ak úplne všetko má existenciu od niečoho a niekoho iného, potom, tak ako v prípade knihy, ktorú by sme nikdy nezískali, ak by ju nikto nevlastnil, potom ani my by sme nikdy neexistovali, ak by nikto nevlastnil existenciu ako takú bez toho, aby ju musel získať od niekoho alebo niečoho iného. My ale vieme, že existujeme a že existuje mnoho iných podmienených vecí. Čiže musí tu byť nejaký základ všetkého, bytie, existencia sama o sebe, ktorá existuje nutne, akási prvá príčina, ktorá nezískava svoju existenciu od nikoho a ničoho iného. Toto je jeden z argumentov pre Božiu existenciu, ktorý sa v angličtine označuje ako contingency argument. Týmto argumentom sa ukazuje, že existencia vesmíru závisí od niečoho, čo nezávisí od ničoho iného. Jeho existencia závisí od nutne jestvujúcej príčiny, ktorá nemôže prestať existovať a nie je ničím podmienená a obmedzená. Môžeme uviesť nasledovné formulácie. Prvá premisa je, že všetko, čo existuje, má vysvetlenie svojej existencie buď v sebe alebo v niečom mimo seba. Druhá premisa je, že vesmír nemá vysvetlenie svojej existencie sám v sebe. Z toho vyplývajúci záver je, že vesmír má vysvetlenie v niečom
mimo seba, čiže vo vonkajšej príčine. A tento záver sa spája potom s ďalšou premisou, ktorá je v podstate taká, že akékoľvek vysvetlenie mimo vesmíru je Boh a z toho vyplýva, že Boh existuje, aj keď chápem, že vlastne v tých posledných dvoch bodoch, tak môže to znieť prekvapivo, ale pozrime sa na tie dôvody, prečo je to tak uvedené. Zatiaľ pamätajme na to, že vesmír je súhrn priestoru, času, hmoty a energie. Vysvetlenie, ktoré zahŕňa viac času, priestoru, hmoty a energie, napríklad aj multivesmír, zahŕňa tiež vesmír, to, čo sa snažíme vysvetliť. Preto akékoľvek vysvetlenie mimo vesmír musí byť mimo priestoru, času, hmoty a energie. A to sú charakteristiky bežne pripisované Bohu. Iná formulácia znie takto. Vesmír buď nemá vysvetlenie, alebo má vysvetlenie sám v sebe, alebo má vysvetlenie v niečom inom, čo existuje nevyhnutne a mimo čas a priestor. Ak vesmír má vysvetlenie a nemá ho v sebe, vyplýva z toho, že vysvetlením existencie vesmíru je Boh, respektíve nejaká nutne jestvujúca príčina. Známy ateista Bertrand Russell povedal, že vesmír je tu a to je všetko. Russell poprel, zdá sa, že prvú premisu, že všetko má vysvetlenie svojej existencie, ale prečo by sme ju mali poprieť? Jednak nevidíme len tak vznikať veci bez príčiny a z ničoho a jednak samotná veda je založená na princípe dostatočného zdôvodnenia, čiže hľadá príčiny a dôvody pre javy a existenciu. Inak by sme na hociktorú vec, ktorej príčinu zatiaľ nepoznáme, mohli jednoducho povedať, že to nemá žiadny dôvod, prečo to tu je a prečo je to také, aké je. Nemá to žiadnu príčinu, prečo to existuje, proste to tu je a bodka, o viac sa už nestarajme. Keby sme šli v lese a uvideli divný neznámy objekt, tak by sme sa oprávnene pýtali, že odkiaľ sa tam vzal. Nestačila by nám odpoveď, že proste to tam je. Možno je to tam večne, že nemá to žiadne vysvetlenie. Teraz niekto by mohol povedať, že síce všetko vo vesmíre má vysvetlenie, ale toto nemusí platiť o vesmíre samotnom. Otázka však je znova, prečo? Prečo sa zrazu niekde zastavíme a povieme, že niečo podmienené nepotrebuje vysvetlenie? To znie len ako svojvoľné urobenie výnimky. Táto námietka je navyše, ako som už naznačil, v podstate nevedecká. Ako keby sme mali prestať bádať a skúmať, že čo je príčinou vesmíru. Teraz prirodzene možno uvažovať o tom, že ak všetko má vysvetlenie, potom čo zapričinilo existenciu Boha? Nepotrebuje aj on potom vysvetlenie svojej existencie? Tu zvážme uvedené premisy. Prvá premisa netvrdí, že všetko má vysvetlenie vo vonkajšej príčine. To by sme sa dostali do nekonečného regresu príčin, čo by nakoniec nevysvetlilo nič. Niečo ako nekonečný rad vagónov, ktoré sa jednoducho bez lokomotívy nepohnú. Premisa 1 hovorí, že všetko má vysvetlenie buď vo svojej vlastnej povahe, alebo v niečom mimo seba. Vysvetlenie existencie Boha leží v jeho podstate, v tom, kým je. Nie je možné pre neho neexistovať. On je čistý akt bytia. On je ten nehybný hýbateľ. Aby sme to lepšie pochopili, uvažujme nad trojuholníkom. Prečo je napríklad trojuholník krivo nakreslený? Prečo má modrú farbu? Prečo má pravý uhol? Na tieto otázky existujú rozumné odpovede, že prečo je nejaký trojuholník taký, aký je. Ale čo keby sme sa opýtali, prečo má trojuholník 3 strany? Vidíš ten rozdiel? Táto otázka je už iná, pretože odpoveď leží v samotnej podstate trojuholníka. Ak by nemal 3 strany, už by jednoducho nebol trojuholníkom. Toto je niečo nutné, niečo, čo nemôže byť inak. Vysvetlenie, prečo je trojuholník tak krivo nakreslený, je vo vonkajšej príčine, ale vysvetlenie, prečo má 3 strany, je v ňom samom, v jeho podstate. Vychádza z toho, čo to znamená byť trojuholníkom. Alebo si predstav ohnisko a kamene okolo a uvažujme, že prečo sú kamene teplé. No preto, lebo sú blízko ohňa, ktorý ich zohrieva. Ale keby sme sa opýtali, prečo je teplý oheň, to už nedáva až taký zmysel, pretože patrí k povahe ohňa to, že je jednoducho teplý. Inak by už oheň nebol ohňom. V klasickom teistickom chápaní Boh nie je jedným z mnohých vecí alebo bytí vo vesmíre. On je bytie alebo existencia sama o sebe. Boh patrí do kategórie, kde jeho existencia je súčasťou jeho podstaty.
Boh teda nemá príčinu v niečom inom vonkajšom, čo je mimo neho, ale má vysvetlenie vo vlastnej podstate toho, kým je. Podobne ako tri strany trojuholníka majú vysvetlenie v samej svojej povahe, alebo teplota ohňa má tiež vysvetlenie v samej povahe toho, čo to vlastne oheň je. Oheň by jednoducho nebol ohňom, keby nebol teplý. A Boh by nebol Bohom, keby bol niečím alebo niekým podmienený či stvorený, alebo keby od niečoho iného sám závisel. Ak ťa to zaujíma, viac som o tejto otázke, že kto stvoril Boha, hovoril v 7. časti. Teraz, keď už vieme, že vesmír potrebuje vysvetlenie, potom otázka zostáva teda, že čo je príčinou vesmíru. Má vonkajšiu príčinu, alebo jeho existencia vyplýva zo samotnej podstaty vesmíru. Druhá možnosť nevyzerá byť reálna alebo pravdivá. Na vesmíre nie je nič také, čo by naznačovalo, že existuje nutne a že musí existovať. Všetko, čo o ňom vieme, nasvedčuje, že vesmír nemusí existovať. Kdekoľvek sa pozrieme na nejakú vec vo vesmíre, či už sú to planéty, galaxie, stromy, hviezdy, domy, ľudia, tak sa javia ako niečím podmienené, že neexistujú nutne. Môžu, ale aj nemusia existovať. V niektorom bode v minulosti tieto veci neexistovali. Zvážme ešte inú možnosť. Čo ak má vesmír vysvetlenie v inom vesmíre alebo v multivesmíre? Platí jednoducho rovnaký postup. Záleží tu potom, že či tento vesmír alebo multivesmír má vysvetlenie v sebe alebo tiež v niečom inom. Ak je to tiež len niečo podmienené a od niečoho závislé, potom to nie je konečné vysvetlenie nášho vesmíru či reality. Ale ak by sme povedali, že toto vysvetlenie, táto príčina existuje nutne zo svojej vlastnej povahy, potom je to v podstate Boh, lebo Boh je ten, koho existencia vyplýva z jeho vlastnej podstaty. Avšak vesmír ani multivesmír nie je niečo, čoho existencia je nevyhnutná. Jednoducho nekonečný rad podmienených vesmírov nič nevysvetlí podobne ako nekonečne dlhá reťaz, ktorá nie je k ničomu pripevnená, nevysvetlí to, ako nám nad hlavou môže visieť lúster. Alebo ako keď ani nekonečný rad vagónov sa bez lokomotívy nepohne. Musí tam byť jednoducho niečo, čo už nezávisí od ničoho iného a čo uvádza do pohybu všetko ostatné, čiže čo je samotné zo svojej podstaty v pohybe. Ak tu niekedy bolo nič a všetky veci existujú len za istých podmienok, potom, keďže tu niekedy tieto podmienky neboli, tak nikdy by nič neexistovalo. Ak bol niekedy stav absolútne ničoty, čiže aj bez nejakého nutne existujúceho základu, potom nie je možné, aby niečo existovalo. My však vieme, že niečo existuje. Preto stav absolútnej ničoty tu nikdy nebol a vždy existoval minimálne ten nutne existujúci základ, od ktorého všetko pochádza a závisí. Musí existovať niečo, čo vždy existovalo a vždy existovať bude, čo neodvodzuje svoju existenciu od ničoho a nikoho iného. Táto príčina a realita presahuje vesmír, nie je jeho súčasťou, lebo veci vo vesmíre sú podmienené. Hľadáme a potrebujeme vysvetlenie, ktoré jestvuje nevyhnutne, bezpodmienečne, samo o sebe. Musí byť tým vysvetlením však Boh? No, jediní kandidáti na vysvetlenie týchto podmienených bytí je bytie nevyhnutné, že nie je možné preň nejestvovať. Dá sa uvažovať o abstraktných objektoch ako číslach, abstraktné čísla však nemajú zámer ani vôľu a nemôžu spôsobiť, aby sa niečo udialo. Nemateriálna myseľ však môže konať. Keďže vesmír je časopriestorová realita, táto príčina so schopnosťou konať je transcendentná, čiže presahuje priestor a čas. Preto je Boh dostatočné vysvetlenie pre existenciu podmieneného sveta. Toto je zároveň jedna z 5 ciest dôkazov Tomáša Akvinského. Slavomír Gálik vo svojej knihe cituje Akvinského takto. Tretia cesta vychádza z možného a nevyhnutného takto. Medzi vecami nachádzame také, ktoré môžu byť aj nebyť. Pozorujeme totiž, ako vznikajú a zanikajú, a teda môžu byť aj nebyť. Ale všetky veci, ktoré sú tejto povahy, nemohli vždy byť. Pretože čo môže nebyť, niekedy nie je. A ak môžu všetky veci nebyť, niekedy nebola žiadna vec. Keby tomu tak bolo, nebolo by nič ani teraz, lebo čo nie je, môže začať byť len vďaka niečomu, čo je.
A teda nie všetky súcna sú len možné, ale niečo musí byť aj nutné. Každá nutná vec buď má príčinu svojej nutnosti od inakadiaľ, alebo nemá. Ale tie nutné veci, ktoré majú príčinu svojej nutnosti od inakadiaľ, zasa nemôžu ísť do nekonečna, podobne ako účinné príčiny, ako sme dokázali. Musíme teda predpokladať niečo, čo je nutné samo zo seba a nemá príčinu svojej nevyhnutnosti od inakadiaľ, ale je príčinou nevyhnutnosti iných. A tomu všetci hovoria Boh. Už sa blížim ku koncu, čiže ide o to vlastne, že všetko, čo existuje, má vysvetlenie či príčinu existencie, buď zo svojej vlastnej povahy, čiže v sebe, alebo v nejakej vonkajšej príčine. Vesmír, ktorý je súborom priestoru, hmoty, energie a času, nemá vysvetlenie v sebe, ale v nejakej vonkajšej príčine. Táto príčina teda presahuje priestor, čas, hmotu a energiu a existuje nutne, pretože reťazec podmienených príčin nemôže ísť do nekonečna, inak by nič neexistovalo. My ale vieme, že niečo existuje. Preto existuje aj nejaký nutne jestvujúci základ, ktorý nemá príčinu v ničom mimo seba, ktorý nie je ničím ani nikým obmedzený, existuje stále a nemôže prestať existovať. Tento základ, táto príčina je schopná tvoriť, je teda osobná a má vôľu. A toto sú charakteristiky, ktoré pripisujeme Bohu. Toľko k tejto časti, budem rád, keď mi dáš vedieť, čo si o tom myslíš. Veľmi pekne ti ďakujem za vypočutie a prajem ti ešte pekný zvyšok dňa.